Aj úzky priestor pri novostavbe. V podstate nechceme nič nejaké špeciálne, chceme jednoduchú záhradu, bežné rastliny a s tým, že treba teda prihliadnuť aj na to, že máme psíka. Sa dá kreatívne a funkčne zaplniť zeleňou. Veríme, že sa vám teda podarí niečo pre nás vymyslieť a že to bude super. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.